Trápi ťa poškrabaný lak, poškodený od kamienkov alebo od konárov? Pokiaľ áno, tak toto video je presne pre teba. Riešením je čirá polyuretánová ochranná fólia Magnus Pro, inak povedané aj PPF. Na rozdiel od iných firiem, fóliu nerežeme na laku vozidla. O vyrezanie fólie sa stará plotrovací stroj spolu s programom Magnus Intelligence. Medzi hlavné výhody fólie Magnus Pro patrí to, že nežltne, tak ako sa to stáva pri konkurenčných fóliách. Naša fólia sa sama opraví pri drobnom poškriabaní. O jednoduchšie umývanie vozidla sa stará z výroby nanesená keramická vrstva, ktorú nie je potrebné dodatočne nanášať. Pretože je lepšie raz vidieť ako stokrát počuť, tak vezmi šrubovák alebo kľúč a príď k nám sa presvedčiť.